Sobota sa v Kežmarku niesla v znamení cyklistiky a cykloturistiky. V tento deň sme slávnostne otvorili cyklochodníky v meste a jeho okolí. No a v samotnom centre boli pre tých najmenších pripravené i cyklistické preteky. Takto slávnostne prestrihli pásku na cyklochodníku pri Hájovni primátor Kežmarku Jan Ferenčák, starostka Vrbova Tatiana Faltínová a viceprimátor partnerského mesta Nový Targ Valdemar Vojtašek. V súčasnosti máme v Kežmarku 5,23 km cyklotrás, najmä vďaka projektom Euroregiónu Tatry. Z toho sú 3 km smerom k rybníku Zlatná, 1,6 km smerom na Strážky a 1 km smerom na Huncovce. Paralelne s otváraním cyklochodníkov sa v centre mesta konali aj jarné detské cyklistické preteky, pod ktoré sa podpísali členovia cyklistického oddielu MŠK a iniciatíva Vlk, ktorý nikdy nespí. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Detí, ktorých sa zapojilo do súťaže o poháre a medaily, bolo dosť a tak sa súťažilo v 6 kategóriách. Od tých najmenších 3-ročných až po starších žiakov 14-ročných. Trať smerovala najčastejšie okolo radnice a podľa veku museli mali cyklisti zdolať od 300 po 4500 metrov. A veru, že bojovali ako levy. Tí najmenší už klasicky po neúspechu pustili aj nejakú tú slzičku. Raritou pretekov bol Jakub Vavrošek, víťaz kategórie mladší žiaci, ktorý nesúťažne zdolal aj súťažiacich v kategórii starší žiaci. A tak ako jediný odjazdil 7,5 kilometra. Poháre, medaily, ale i sladkosti najlepším cyklistom a cyklistkám na záver odovzdal primátor Ferenčák so svojimi hostiami. No a lahôdkou cyklistického predpoludnia v Kežmarku bolo aj vystúpenie Štefana Pčolu, prezidenta Slovenskej cyklotrialovej únie, majstra sveta, majstra Európy a 16-násobného majstra Slovenska. Ale máme tu sanitku.